Čau. Tomáš, Martin. Stratila sa stredná kniha. Nevieme vôbec nájsť. To je to možné. Ja vôbec neviem. Veď som ju včera ešte videl. A ja? Dávala som ju do priečiny. Tak je tu nejaký zlodej. Musíme ho vypákať. Áno. Máme náš súhlas? Máte môj súhlas. Musíte ju nájsť. Ideme. Dámy? Deň? Páni. Nepočuli ste niečo? Nevieme vôbec. Jedna kniha zmizla. Nevideli ste ju? Nikto nevie nájsť. Naposledy ste ho videli, tak poznám. No, Si číslo. určite, jasné. A ja by som ju ukradla, že? A boli som vám určite tam. Určite tam nebude. Už sme ešte neboli, ale... Ale ty o nej už čo vieš? Ja čo ja? Že nič. Čo nie? Určite. Prosím vás. My nepracujeme v tajení. Dobre. Tak choďte ďalej. Tak choďte už. Ideme hľadať ďalej. Ste podozrivé. Ste podozrivé, veľmi podozrivé. Takto vy míňate. Čo je toto? Jedna kniha. Kto to bol? Vy určite viete, kde je. Takže s pravdou von. S pravdou von. Kde je triedna kniha? Budeme mať ako polačujúcu. Jedna kniha. Chytíš! Idem! Počkaj. Rekapitulujme si to. Tí hore nám vraveli, že nevedia, kde je, ale práve sa mi podozrivé. Tie vedľa nich taktiež nevedeli. Ako to rieši? Koho sme boli ďalej? Ďalej tam boli tie na schodoch. Tie nás poslali preč. Kopírka, tie boli podozrivé. Musíme hľadať von. Poď, ideme von. Ale čo páni? Počujte, taká vec sa stala. Jednu knihu sme stratili a hľadáme ju. Vieš čo, my sme videli takého týpka, zvláštny týpek v čiernej kapuci, ale bojím sa toho, že pár strán bude chýbať, lebo už vytrhával a balil si do toho jointa. To nemyslíš vážne? No, Potom neúctiť triednu knihu. Kde si ho videli? Kedy? viete čo, tam ku kontajnerom bežal asi A niekedy v poslednej dobe? 2 minúty dozadu. 2 minúty? Tam musíme ísť po tej čistá šanca. Tak to je šanca, to je naša Páni, šanca. dvakrát ďakujeme.
Čo sa deje? Robili sme, čo sme mohli. Nebolo to jednoduché, ale